Dnes si rozoberieme horor Smile z roku 2024. Hneď na začiatok hovorím, že podľa mňa dvojka je podarenejšia časť. Je ešte viac psycho a na rozdiel od prvého dielu má počas sledovania pokračovania a jeden jumpscare vylakal. Opäť vám aj táto časť dá nádej a potom vás o ňu oberie a nechá vás v sračkách. Tento film bol úžasný, bol napínavý, nepredvídateľný a nemal som ani pocit, že by bol zbytočne dlhý. A dej nejak pomalý. Naopak, naozaj ma Úsmev 2 bavil. Upozorňujem, že video obsahuje spoilery a bez ďalších kecov, poďme na to. Na začiatku filmu môžeme pozorovať Joela, ktorého poznáme z prvého dielu, ako sa snaží zbaviť kliatby tým, že sa pokúsi zabiť jedného drogového dílera pred jeho parťákom. Situácia sa však skomplikuje, obidvaja drogoví dílerovia zomierajú a ich smrť vidí ďalšia osoba, Lewis, díler a narkoman. Joel sa snaží utiecť z miesta činu, pretože plán mu nevyšiel a kliatbu má zrejme nová obeť. Popri úteku nešťastne havaruje s autom a umiera. Následne spoznávame hlavnú postavu, speváčku Sky Riley, ktorej má práve prebiehať turné. Sky má za sebou temnú minulosť, kedy vďaka jej chybe a drogám zomrel pri autonehode jej priateľ Paul Hudson. Takže vypadá to tak, že tento film je iba o drogách a autách. Klasická akčná komédia. But nope, je to horor. Sky prekonala drogovú závislosť, liečila sa, ešte v tú noc sa rozhodne navštíviť Lewisa a kúpiť si od neho lieky na tlmenie bolesti kvôli chrbtu. Keďže jej prebieha turné a ona je speváčka, nacvičuje choreografiu k vystúpeniu a pri skúške sa zranila. Prichádza do Lewisovho bytu, ktorý je už úplne zničený pôsobením kliatby. Sky Riley isn't just gonna suddenly show up here. To je tak, keď sa psychika spojí s drogami. Ten sa zabíja pred očami samotnej Sky. Závažím na cvičenie si rozšľaha tvár. Kliatba automaticky preskakuje na Sky. Tá sa snaží zavolať políciu, ale keď si uvedomí, že sa pred ňou na zemi váľa mŕtvola a byt je plný drog, radšej potichu odtiaľ zmizne. Na druhý deň Sky usporiadáva fotenie s fanúšikmi a rozdávanie autogramov. A tu sa musím zastaviť. Akože reálne, čo ona tvorí za hudbu, že má takýto mixtape poslucháčov? 12-ročná premotivovaná baba, gothic emo sad bitch, lúzra, čo ti keca do produkcie, týpka, čo vypadá, že prežil výbuch atomovky, Kido, čo vypadá ako Darla z Nemo. Fotograf je jeden z jej pomocníkov menom Joshua. Alright. Now that's a good one. Bro, nechcem byť zlý, ale ktorá fotka je presne tá dobrá? Reálne, na obidvoch fotkách vypadá, takže ťa chce tým úsmevom zjesť. Po ukončení show s fanúšikmi prichádza Sky domov a snaží sa dovolať svojej kamarátke Geme, s ktorou sú už vyše roka pohádané od smrti Skyho priateľa pri autonehode, herca Paula Hudsona. Videl by the way niekto jej DMs, čo si píše s Gemou, akože reálne je napísala, že žer hovna bitch do prdele. To je tak cool nadávka. Keby bola ona Hermiona, tak žer slimáky. Tak za tohle zaplatíš, Malfoy. Žer slimáky! By hovorila, že tú istú noc Sky dostáva aj správu z neznámeho čísla, kde neznámy píše, že vie, že ona v predošlú noc bola u Lewisa v byte, keď sa pred ňou zabil. Gemma nakoniec Sky zdvihla telefón a je na ceste k nej domov. Počas tohto Sky zažíva prvé halucinácie. Nachádza na chodbe hodené prádlo Lewisa a jeho samotného, ako stojí u nej doma nahý v tme. Hodnú chvíľu na seba pozerajú, Sky je posraná od strachu a ja sa pýtam, že prečo? Nestačilo by, čo ja viem, zasvietiť? Halucinácia mŕtvého Lewisa začne naháňať Sky po dome a zdá sa, že ju už zabije, až kým
Sky neotvorí dvere a v nich stojí Gemma. Gemma teda prespí u Sky, no a ráno Sky zaspí a meška na skúšku. Tam počas skúšania Sky dostane ďalšiu vidinu a zdá sa jej, že jej z nohy trčí kosť, ako vtedy, keď havarovala s priateľom a ten umrel. Našťastie to je iba vidina a Sky z nej vyjde ako totálna piča. One of you was out of place and knocked me over. Who was it? Sky, I don't think that's what happened. Do not tell me what I just experienced, Anton! V noci je Sky čestným hosťom benefičného večierku s názvom Music Inspires Hope, kde má predniesť rečnícky príhovor. Ten však dopadne úplne katastrofálne, lebo Sky nie je vôbec pripravená a bez fungujúceho scenáru, ktorý sa jej má na obrazovke zobrazovať, spraví zo seba si tak už tretíkrát úplnú piču. Text na monitore sa zasekne a tak Sky improvizuje. I'm here tonight to... Čo skončí s tým, že dostane halucináciu jej mŕtvého priateľa Paula. No, stay away from me. Pred všetkými sa znemožní a aby toho nebolo málo, zhodí spodia starú pani ako John Cena. And his name is John Cena! Po zničení celej benefičnej akcie dostáva Sky ďalšiu správu od neznámeho s tým, že jej oznamuje, že to, čo sa jej deje, je skutočné a že on vie, o čo tu ide. Posiela jej video, ktoré nahral Lewis len pár dní pred jeho samovraždou, ktoré zachytáva jeho blúznenie a videnie osoby, ktorá sa na neho údajne usmieva. Avšak kamera mobilu nič nezaznamená, pretože tam nič nie je a to, čo Lewis vtedy videl, bolo len v jeho hlave. Sky sa stretáva s neznámym v bare, kde zistíme, že on vie, ako Sky zbaviť kliatby, bez toho, aby ona zomrela alebo niekto iný. Neznámy sa volá Morris a je zdravotná sestra. Sky zdesená jeho plánom, ako sa zbaviť jej kliatby, od neho uteká a vracia sa domov, kde začne úplne šalieť. Začne si vytrhávať vlasy a vrieskať na celú kúpeľňu ako zmyslov zbavená. Po odchode z kúpeľne na chodbu nachádza svoju bandu tanečníkov, s ktorými nacvičuje choreografie na vystúpenia. Všetci sa na ňu usmievajú úsmevmi, z ktorých vám behá mráz po chrbte. Tí ju začnú prenasledovať a keď Sky dostanú, obúchajú jej hlavu o klavír a vytrhajú ďalšie vlasy spolu s kožou z jej hlavy. Vypadá to tak, že Sky konečne umiera, ale nie. Na ďalšej scéne vidíme, že Sky je v nemocnici a že údajne iba omdlela. Doktor povedal, že bola dehydratovaná a nevyspatá. V nemocnici nasleduje hádka s jej matkou, až to prerazí do toho, že jej matka rozbije zrkadlo a s črepom od neho sa pobodá a vydlubne si oko z hlavy. Čo sa ale nestalo, bola to len ďalšia halucinácia a v skutočnosti to bola Sky, kto zabil jej matku. Zdesená Sky uteká z nemocnice a po ceste berie so sebou aj jej kamarátku Gemmu a spoločne sa vydávajú na adresu, ktorú im zadal Morris. Ten totiž našiel spôsob, akým zbaviť Sky kliatby bez ďalších vražd. Tvrdí, že kliatby spôsobuje akýsi démon, ktorý je ako pijavica a žije len vďaka hostiteľom, ktorých najskôr týždne psychicky deptá, až kým nie sú prázdne a šialené schránky a potom ich zabije pred očami iného človeka, z ktorého sa následne stáva ďalší hostiteľ pre neho. Morris tvrdí, že keď zabije Sky pomocou spomalenia tepu mrazom a sedatív a následne ju oživí resuscitáciou, démon zomrie a Sky prežije. Po ceste domov však Sky volá Gemma, čo začína byť divné, pretože Gemma je práve zo Sky v aute a šoféruje. A tak zistujeme, že Gemma vôbec neprišla. Celý rok od smrti Paula Hudsona v aute Gemma a Sky neboli v kontakte, takže Gemma a jej príchod je len Skynou ďalšou halucináciou. Sky prichádza na miesto, kde na ňu čaká Morris. Ten ju dovedie do mrazáku a chystá sa jej vpichnúť sedatívum injekciou do tepny, keď zrazu povie, že musí ísť pre niečo a nechá samotnú Sky na kresle uprostred mraziarenskej miestnosti. Sky v tom momente napadá démon a začína sa boj. Už to vypadá, že Sky vyhrala, lebo si vpichla sedatívum do tepny a tak ona aj démon zomierajú. Keď v tom Sky
nedrží v ruke inekciu, ale zasratý nôž a sama sebe prerezala ním tepnu. Sky umiera a zrazu sa ocitáme na jej turné. Sky stojí uprostred pódia a chystá sa spievať pre tisíckou fanúšikov. Zdesená nechápe, čo sa to deje. Beha z jednej halucinácie do druhej. Už sama nevie, čo je reálne. Démon ju priviedol k šialenstvu a keď zo Sky už nezostalo nič iné ako prázdna schránka, démon vychádza von a zožiera ju. Tisícky fanúšikov sleduje, ako sa Sky v strede pódia sama zabíja a mikrofónom si prebije lebku. A tá kliatba získava ďalších 1000 ľudí, ktorí boli práve svedkom samovraždy ich obľúbenej umelkyne a speváčky Sky Riley. A vďaka pocitu zdesenia démon dostáva ďalších 1000 hostiteľov. 2. Záver bol pre mňa ťažko vstrebateľný, lebo ak bude 3, tak čo? Démon bude zabíjať v jednom filme cez 1000 ľudí? A okrem toho, Gemma jak tam bola a zrazu nebola, to bol pre mňa reálne že šok, hej. Celý film som čakal, že tam je, ona tam není. A rovnako tak ako keď Sky sa zabila jej matka, potom sme zistili, že to Sky zabila jej matku, no a ku koncu videa sme videli, vtedy keď bola na stage, že jej matka žije. Wow. Bum, piče. To je hatlanina. Hororu dávam 9 z 10, jeden bod strhávam za to, že v zábere, kedy Sky bola v kúpeľni a trpela úplným šialenstvom, som v odraze zrkadla si všimol kameramana. Jo, to v tomto roku už by nemalo byť a ukážem vám fotky. Moje meno bolo Berserk a čauky. Berserk.